že či máte nejaký obľúbený žáner filmov, ktorý pozeráte. Ak áno, aký to je? Väčšinou dokumentárne filmy, ako. Takže nejaký, ale obľúbený určite nie. Prečo práve dokumentárne filmy a čo konkrétne, aké dokumentárne filmy, o čom pozeráte? Viete čo, pretože z dokumentárnym filmom sa aspoň niečo naučím. Ja viem, že pri akčných komédiách sa dá samozrejme relaxovať, ale aj pri tých dokumentárnych sa dá relaxovať. A druhá vec je taká, že mám malé deti a v podstate pozerať s malými deťmi akčný film to asi nie. Takže aj oni sa z toho niečo naučia, takže kvôli tomu. Máte nejaký obľúbený, čo ste doteraz vyslovene, že tento vás zaujal najviac? No viete čo, nemám absolútne, poďte na bok, ide auto. Nemám absolútne žiadny obľúbený, čo sa týka dokumentárnych na BBC, čokoľvek, čo sa týka prírody, čokoľvek, čo sa týka takýchto vecí, takže nič obľúbené, nič. A skutočne je toho strašne veľa. Tam tých rôznych seriálov, ktoré bežia, to je nespotečne množstvo druhov, takže určite nič obľúbené. Ako často si viete nájsť ten čas na tie dokumentárne filmy? Dobrá otázka. Viete čo, je to tak zhruba 2-3 krát do týždňa maximálne. Hej. Nakoľko mám prácu, akú mám, hej. Hodne cestujem po Slovensku, maličké deti mám, čiže viac menej venujem času deťom v rámci športových aktivít, aby sme nesedeli doma, aby neboli pri tých počítačoch a mobiloch. Takže vravím 2-3 krát do týždňa, si sadneme spolu a pozeráme niečo. No mňa by teda zaujímalo, že či máš nejaký obľúbený žáner filmu, čo pozerávaš a čo rada? Či sú to seriály, rozprávky, komédie, romantické filmy, fantasy, horory? Je niečo, čo rada pozerávaš? Seriály. A prečo práve tie seriály? Aké sú to, komediálne seriály alebo aké? Áno, komediálne. A ako často pozerávaš tie seriály? Dosť. Čiže každý deň si nájdeš chvíľu a pozeráš seriál? Áno. Koľko tak seriálov stíhaš pozerať do týždňa? Máš viac seriálov alebo jeden taký verný, obľúbený? Mám viacero. Skúsi povedať, o čom sú tie seriály najčastejšie? Neviem ani tak, že napríklad Oteckovia alebo tak. Aha, takže to je náš slovenský rodinný seriál, tak to ťa na tom baví najviac. A čo, tie situácie zo života alebo? Áno. Je to ozaj také zo života? Stáva sa aj tebe takéto situácie? Nie. A čo kina? Navštevuješ kina? Áno. Čo ťa na tom kine najviac baví? Je to úplne iný zážitok ako doma? Áno, lebo je to veľké. Takže veľké plátno, parádne ozvučenie a nejaký popcorn nesmie chýbať? Áno. Ako často chodíš do kina? Tak, keď ide nejaký dobrý film, že vidím, že ide nejaká upútavka. A už si bola aj v takom kine, povedzme, že pod hviezdami? Že sa premietalo vonku? Asi nie. Chcela by si niečo také zažiť? Teraz v Žarnovici napríklad máme také premietania vonku pod holým nebom celé leto a tam sa budú premietať filmy a ľudia budú pod hviezdami a pozerať veľké plátno. Išla by si na niečo takéto? Možno, hej. A tie kina, ešte mi povedz, kde tak najčastejšie chodíš rada do kina? Sú to nákupné centra alebo nejaké menšie kina? Nákupné centra. Čiže nejaká Bystrica, nejaký Zvolená? Áno. Čiže popri nákupe aj zbehnú do kina rovno, že? Áno. Máš nejaký film, ktorý si ešte nevidela a chcela by si ho veľmi vidieť? Hej. A čo také konkrétne? Teraz ide v kinách takmer dokonalé tajomstva. A o čom to je? Povedz mi tak skrátke. Je to komédia, alebo čo to je? Komédia. A sa tam akože rozprávajú a si vravia svoje tajomstva a tak. A to je slovenský film alebo zahraničný? Zahraničný. Tak dúfam, že ti to vyjde a že si ho teda pozrieš. Máš nejakého obľúbeného herca? Môže byť slovenský, zahraničný, akýkoľvek? Asi tak s Oteckou hercov. Povieš mi, ktorý konkrétne sa ti najviac páči? Braňo Deák, alebo no ešte tam. To je mladý fešák, že? Takže. Ešte Marek Fešián. A sleduješ ich aj možno na sociálnych sieťach, alebo teda voľakedy my sme si ako mladí vystrihovali obrázky z časopisov, lepili sme si ich kade tade. Teraz asi sleduješ ty na sociálnych sieťach i aktivitu, pozeráš? Áno, na Instagrame. Takže máš like tú fanpage a všetky novinky sleduješ? Áno. A čím ťa očarili? Len svojim vzhľadom, alebo teda aký sú, alebo svojou tvorbou, tak celkovo? No tak celkovo a všetkým. Pekný, mladý, šikovný, talentovaný herci, že? Áno.
Či máte nejaké filmy, ktoré rada pozeráte, alebo sú to seriály? Čo si tak rada pozriete v televízii? Najradšej Senzi. To je moje, pretože chodím spievať. A také bojové trošku to ma tak mrzí, že dneska s tým mládež priťahujú. A to je nie dobre. Dedinské divadlá sa z našeho tohto spoločenstva vytratili. A to je zlé. Pretože však Bratislava vysielala divadelné hry každý pondelok. To bolo poučné. To sme v tom žili, pretože to bolo z nášho prostredia. Dneska mladí sú o to ochudobnení. Čo hovoríte na tie staré filmy klasické, čo volá kedy bol? Tak hovorím, troška sme ich zažili, lebo skadiaľ ja pochádzam. Z Uhlic tam ešte ani elektrika nebol, ani televízory. Tak až sme sa presťahovali sem do Hrabičova, tak už potom trošku. No ale viete, po únavnej práci každodennej ani nás to nebavilo. Pretože deti šikovne spať, potom ráno do školy, manžel do práce. Ja tiež som išla po robote a to bolo. Ale tak teraz už máte viacej času, tak si oddychnete pri tom televízore možno? Viete čo, strašne rada vychádzam von na stoličku do mojej záhrady a dýcham tú prírodu, tú, ten vzduch dobrý, ešte ktorý je u nás v tej doline Kľakovskej. Vrať sa domov. Rada by som, rada tam chodím, rada sa vraciam. Nie, veď áno, to je, že zamestnanie aj vôbec pôsobenie človeka to nedovolí, že kde to je. Kde už tá práca človeka doženie, už to tak musí byť, ako je. No, my sme boli naučení však tak trošku po dedinsky, po susedsky také, preto u nás televízory neboli. Televízory boli Starkovci. Všelijaké zážitky, joj, spomienky. A my sme z toho potom písali aj slohy. V škole, keď sa nás pani učiteľka pýtala, nebol problém napísať o ničom, lebo sme my všetko vedeli od našich Starkovcov. Či radi sledujete filmy, televíziu? Ak áno, aký žáner tých filmov sa vám páči najviac? Zaspím pri televíznych novinách. A takže na filmy už neostáva čas? Nie, na čo. Ale aj ste boli v kine možno? Voľakedy dávnejšie chodili ste do kina? Voľakedy som chodil do kina, keď to bolo. Teraz už nie. Na čo ste si tak vybehli do kina? Čo ste si povedali, že toto sa mi oplatí vidieť a chcem ísť do kina? To ešte bolo za slobodná. No aké filmy vtedy boli in? Na čo ste chodili najradšej vtedy? To by ma zaujímalo. Voľakedy Vinetov napríklad, keď to začínalo vtedy. To bolo, zdá sa, že niekoľko častí, že? Takže... Áno. Áno, áno. Takéto skôr staršie, dobrodružné filmy, niečo pre vás? Hej. Čo hovoríte na tieto moderné komédie americké, alebo také? To ja neuznávam. Ja zase hovorím pri televíznych novinách, hotovo. To stačí. Jasne. Ako často si pozriete telku? Každý deň pozerávať? No. Večer príde dnu, zase sa osprchujem, pustím si televízne noviny a zaspím a idem toto spať. Tak to je dobré na uspávanie, vre? Áno. Či máte nejaký obľúbený žáner filmu, ktorý si rada pozriete v televízii alebo v kine, kdekoľvek? No, ja toho času nepozerám telku. Aha. A pre... Vyvojím sa sebe, chodím radšej do prírody. Nie, telka ma už otravuje. Tak to vám verím, ale keď ste, možno každý má nejaký obľúbený žáner alebo film, máte niečo? Viete čo, skôr také prírodopisné. Hej, alebo zo života ľudí, ale také nie je drastické. Nemôže to byť drastické. Jasne. Len také. Hovoríte, že teraz televízor nepozeráte, ale keď ste zvykli, koľko času ste mu venovali, že ako často ste si pozreli? Viete čo, možno keď išiel dávno Dallas, tie seriály, hej, alebo 30 prípadov Majora Zemana. To sú také, alebo slovenské filmy, hej, Vlčie diery a také. Čiže to sú staré, dobré klasiky a keď to porovnáme s týmito novými filmami, je tam nejaký rozdiel, ako hodnotíte túto súčasnú kinematografiu, či už zahraničnú, sú rôzne komédie? No, hoci... tomuto sa vám neviem vyjadriť. Nie. Ale zostávate verná klasike, keď tak už... Hej, radšej. A čo kina? Veľa ľudí chodí rado do kín, či už sú to kina z obchodných centrách, alebo možno pod holým nebom, keď sa vysiela? Viete čo, nie. Toto nemusím. A prečo? Neviem, nikdy ma to nejako nelákalo. Ešte keď som mala dceru malú, tak áno, to sme rozprávky a také bežné detské filmy, ale nie, masa ľudí ma nejako odrádza. Čiže radšej, keď už pozerať film, tak v kľude, v pokoji. V pohode a teraz ma nejako, raz som bola,
na takom filme Život, peniaze a neviem čo ešte. To bolo také dobre, to bolo, ale rozčulovalo ma to, lebo vyrušovalo Pepsi Cola ľudí a tie kukance, čo tam jedli, neviem. Nevidím v tom také niečo. Ja keď som bola dieťa a v našom dome sa premietalo v druhej časti, tak to bolo také tiché, také pokojné. A teraz nevidím. Že podľa vás, keby tam tí ľudia ani nejedli, nič by sa nestalo, že by nemuseli mať tam tie pokrmy. Ale samozrejme, však idem do kina, tak si to chcem užiť a nie najesť sa. Nech sa najem doma. Alebo v reštaurácii, kdekoľvek. Presne.